Tak, nadväzujúce video na môj short s veľmi dôležitými informáciami. Normálne si dávam len takýto malý kokosový orech a tento má asi tretinu váhy z tohto veľkého. Ako som hovoril, ten veľký má celý okolo 1 kg a tento má okolo takých 350 gramov. Niekedy sú takéto čierne, možno, že to len slabo očistia od tej mäkkej vrstvy, ktorá v podstate to udržuje. V podstate, aby neunikol z toho vzduch a aby to asi neoxidovalo. Keď to olúpu do tohto stavu, niekedy to predávajú celé aj s tým vrchom zeleným. Tie by mali byť asi trošku drahšie, lebo sú akože čerstvejšie. Keď to kúpite takto, aby ste to hneď mali dať do chladničky, lebo je to už ošúpané a predsa len cestu drť kokosovú, alebo neviem, jak sa to volá, kokosové mäso. Nuam pao. Takže coconut meat. Takže predsa len to trošku uniká, keď je napríklad starší. Keď ho otvárate, tak v podstate s takým veľkým nožom, s ktorým tu bežne vidíte, že sekajú mäso aj s kostiami kuratá, v podstate s tou tupou stranou do toho búchate a vytvorí sa taký ako keby, vidíte tuto to praskne do kolečka. Takže niekedy, keď to tu otvoríte, tak vidíte, že tá kusová draň je preliačená dovnútra. To znamená, že tá voda sa z toho vyparila a to už je cítiť, že môže to byť cítiť, že je trošku starší, ale hlavne tá kokosové mäso je tvrdšie. Ale v podstate to až tak nevadí, len teda hovorím, keď sú v takomto stave, tak najlepšie je to rovno do chladničky a do nejakých takých 3 dní zjesť, by som povedal. So s tým zeleným, tak to vydrží dlhšie. Ale samozrejme, keď to už otvoria, tak to treba zjesť. Veľakrát si to kúpite, vypijete to so slankou a vyhodíte to bez toho, aby ste vyškrabali to vnútro. Alebo veľa ľudí to tak vidím, že len vypijú vodu. Vnútro je perfektné, ale čo som vás chcel upozorniť. Veľakrát ma upozorňovali, že aby som nejedol 2 kvôli žalúdočným problémom. Samozrejme, som nikdy nejedol 2, ale som si to nevedomil pri tom veľkom, ktorý je v podstate 3-krát väčší ako ten malý. No a musím povedať, že to nehovorím len tak zo srandy. Nie, že by to bolo, že by som na to nebol zvyknutý, ale proste aj oni to z toho majú žalúdok, možno že čreva v podstate po nejakých 5 hodinách. Vôbec sa im to nepáčilo. Našťastie som nemusel zvracať a zaobišlo sa to len so záchodom, takže to som povedal. Pozor na to. Je to chutné, nejedzte toho veľa, asi možno tá drť je proste nebezpečnejšia. A to isté platí aj, veľakrát sa tu predáva mango. Ktoré je akože nezrelé. Takže nemá cukor, takže si myslíte, že môžete zjesť veľa a to isté sa vám môže stať s mangom, s papajou. Takže buďte opatrní, je to chutné, ale treba si dávať pozor. Ten veľký je naozaj veľký, ten proste treba, ak otvoríte ten veľký, tak vodu môžete do pohára, do chladničky najlepšie zakryť, alebo do nejakého pohára takého, čo sa dá zakrútiť. Takže dôležitá informácia, nejedzte toho tak veľa. Kilový je veľa. Ja som rozmýšľal nad 2 malými,
No proste, viete ako to je. Musíte vstúpiť do hovna, aby ste pochopili. Proste človek sa musí učiť na vlastných chybách, takže napriek tomu, že mi to hovorili veľakrát, som to urobil zle. Nevadí, prežil som to. V podstate záchod to vyriešil po nejakých, ja neviem, 3-4 hodinách spánku, už to bolo o mnoho slabšie, takže pozor na to, určite ten väčší sa oplatí, tentokrát sa to určite oplatilo, lebo ten veľký je 3-krát väčší a bol 2-krát drahší. Takže, ale to môže byť, naozaj závisí od toho, kde ste a ako ste v sezóne, ceny sa môžu hýbať v rozmedzi aj 300%. Takže dúfam, že neurobíte takú chybu, jak ja. A to bude asi všetko na dneska. Dúfam, že som nič nezabudol. Držte sa. S pohľadom na tieto kokosové orechy 6 minútové video. S pohľadom na kokosové orechy